Snažíme sa pre našich občanov a široké okolie robiť rôzne akcie takéhoto typu, športové akcie, kultúrne festivály a tak ďalej, aby sme vlastne ten život tu na obci a v tomto regióne trošku osviežili. Ja sa chcem poďakovať Janke Bakičovej a panu Drančakovi, ktorí boli takým impulzom mojím a ktorí ma oslovili, že majú záujem tu robiť zraz motorkárov a mňa to veľmi potešilo, takže cíťte sa tu dobre, cíťte sa tu ako doma, my sa budeme snažiť výjsť vám ústrety vo všetkom, čo budete potrebovať. Ak budú nejaké nedostatky, obráťte sa na nás, sme za týmito stanmi a spoločne prežijeme prekrásne 3 dni. Takže ešte raz, vítajte, cíťte sa tu ako doma a sme radi, že ste prišli. Ďakujem. Vec nám spadla, ktože nám ju opraví. Zanúhajme na deduška, treba veľké chladí. Moja Matyšo, vám ťažko žutý, jak java rostú velikať, budú vám robiti. Sebovala jak sokolo, koneke jak orlo, žebu oni našu zemľu pluhami orali. Pojde maličko, stojíš tu u cesty, stane sa nešťastí, nieco te zajede, oje. Výkon bol ohromný, Samuel. Ja sa teším, že som ťa mohla spoznať aj z tvojej skrytej stránky, lebo ja som nevedela, že ty tak krásne spievaš. Povída vie, že ňa nechce, že jakú. A prichádzajú stále. Hľadaj sobie, širím svíti, kotraty dobrá. Ej, hoj, beťaru, tvoja mamka neba zlá, za nevistu mňa nechtila, že je chudobná. Sotva večer neveselý, Bože mi ho rozveselí. Keď dnes mala ručku dáty, prišla karta ruková. Milá moja pralužala a pre smutný narýkala. Hodím sa mňa na ľubitý, už mňa musí sochavitý. Ľubomíra a všetkých našich spolubratov, ktorí svoj život ukončili na 2 kolesách, za ich duše, za odpustenie všetkých vedomých i nevedomých prehrešení. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Nech Pán Boh privedie ich duše tam, kde všetci spravodliví odpočívajú. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Lebo Ty si skriesenie, život i pokoj Tvojich zosnulých služobníkov, Kriste Bože náš, a Tebe vzdávame slávu spolu s Otcom, ktorý nemá počiatku, s Tvojim presvetým, dobrým a životodárnym duchom, teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Amen. Teraz chvíľočku im venujme krátku chvíľku ticha a povedzte im, čo by ste im ešte povedať chceli. Aj keď to vedia, ale pre naše spokojnejšie duše. Blaženom zosnutí večný pokoj udiel, Pane, svojim spomínaným zosnulým služobníkom a zachovaj im večnú pamiatku. Večná im pamiatka, večná im pamiatka, večná im pamiatka. V mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Zasvíti to mísiačku, na to nás bereš, no čo, nebo ja tu nebudu. A nech nás Pán Boh všetkých dlho drží živých a na zdravie. Už dlho parou Božom. Nočná scenéria.
I do roboty, i do tańca z posobna. Szalalaj, laj, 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 laj. Szalalaj, laj, laj, laj. Už opadalo listia, sadí z našoj jabloni. Hej, jakúvame prídu v kamaráťa. V kamaráťa moji. Tu sú tie detičky niektoré. Je to tu! Má si už je spať dneska. Jedna moja ľubá mamka na kopci zrodila, od malenkoj ditiňoľku ku sobi tulila. Nejedinú i 2 noči sama nedospala. Osadné na námestí. Predtým sme boli v kostole v Osadnom. Šumní mi spívala. Svetenie motoriek. Keď už sme na Rusnákoch, nebudeme si dávať vlajočky, upomienkové predmety. Poriešime to takto. Pekne. Borievkovica, na poľskej stanici. No a Ďakujem pekne. srdečne vás pozývam na pohostenie. Počas pohostenia vyhodnotíme najkrajšiu motorku a najkrajšiu dámu na motorke. Takže teším sa na vyhodnocovací čas. Nech sa páči. A keďže niekto dostáva darčeky, kto rozdáva darčeky, mal by aj dostať darček, nie? Takže, teraz aha, aké sú vajerky. Aha. Takže, Peťo, ďakovný list, aj pán starosta ďakovný list. A teraz poprosím hlavy dolu. Nie sekera. Hlavy dolu. Majstri. Prosím si fotku. Tak a teraz môžem ti stiať tvoju hlavičku. Áno. Tak zohni. Či to ty stojíš, či si váhli voľka, spodobala zmení, taja dievčinoľka, hej, spodobala zmení. Táto obec je veľmi mladá, ako povedal pán starosta, ale mala veľmi intenzívnu históriu železiarskej výroby, spracovania železa a baníctva, ktorá bola v tej danej dobe veľmi dôležitá a podvihla tento región. Podajže dievčino, podajže hárna ja, i na koňa ručenku, hej, podajže dievčino.
ja na to nemám cestu. Veľmi pekne, krásne ďakujem v mene nás, organizátorov a všetkých zúčastnených. Pozornosť, jak starosta obce. Tu máte aj z akej príležitosti. My sme radi, že sme mohli medzi vás Kolončinania prísť. A tam vzadu, tak schovaný, to je náš sponzor, ktorý venoval to, čo ste jedli. Kysilný pre toho pána. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Myslím si, že až takú zásluhu nemáme, ale nakoľko náš podnik je verejný, pri posobnosti pôsobíme pri Univerzite veterinárneho lekárstva a farmácie v Košicách, takže u nás sa učia študenti, lekári, veterinári, takže si myslím, že my takisto chceme pôsobiť verejne, ako aj vy. Super, ďakujeme. A ja by som ešte chcel poďakovať svojim pomocníkom, ktorí nám to všetko pripravovali. Sú to poslanci obecného zastupiteľstva obce Kolonica, tým im pekne ďakujem. A neposlednom rade organizátorom, ktorí to zorganizovali a že vôbec ste sa stavili tu u nás. Tak ďakujem ešte raz všetko. Ďakujem. A ja teraz troška k organizačným ešte pokynom. Pôjdeme teraz do Uple. Tam konečne už odstavíme. Odstrojíme sa. Čaká na vás ešte zopár prekvapenie, lebo ešte nekončíme. Je tam ešte nejakých 70 či 80 tombov. Čaká na vás taká dvojica spevákov. Je tam nachystané ešte jedno jedlo, typické pre Ublu. Jak moje srdečko o tvojim zabude, tak blndíča ľubí, až by prekvítalo. A toto falošne zľubanovalo. Obanuješ, milá, neskoro ty bude, jak moje srdečko o tvojim zabude. Obanuješ, milá, neskoro ty bude, jak moje srdečko o tvojim zabude. Bolo nás vyše 100 motoriek na výjazde. Bolo to niečo prenádherné. Приезжайте в Карпаты туда, прилітайте знову і знову, що так часто мені шепотіла.